Dobrý deň, milí rodičia, posielam vám inštruktážne video, aby sme sa vedeli trošku lepšie orientovať v EduPage. Je to viac menej intuitívne, netreba sa bať klikať. Takže vidíte, že to mám obrazovku môjho syna, vidíte, že to je moje rodičovské konto. Hneď hore vidíme riadok, aký rozvrh má zajtra. Čiže keďže už skončil dnešný deň s dnešným rozvrhom, ktorý teda ešte bolo len slávnostné otvorenie, tak už vidíme vlastne rozvrh na nasledujúci deň, zajtrajší. Pod rozvrhom vidíme kolónku správy. V prvom inštruktážnom videu som tieto správy mala zvýraznené zelenou krikľovou farbou, čo vám už teraz neviem ukázať, nakoľko robím druhé video a rozklikla som si tie správy. Čiže tieto vysivené správy sú za to vysivené, pretože som si už prečítala, ale ukážem vám ich. Čiže klikneme si na tú správu a dostali sme informáciu ako rodičia, že bol zverejnený poplatok za rodičovský príspevok. V tejto časti vlastne vy uvidíte, akékoľvek správy vám prídu, či už od nejakého učiteľa alebo od pani riaditeľky a viete si ich prečítať. Takže môžeme si rozkliknúť tú prvú a vidíme tu, že to je predpísaná vlastne platba 20 €. Rodičovský príspevok za prvý polrok, teda pardon, 10 €, ospravedlňujem sa. A máme tu ešte preplatok 20 €, ale to súvisí vlastne s jedálňou. Takže, keď chceme zaplatiť platbu, klikneme si na tú konkrétnu platbu a dole vpravo sa nám zobrazí možnosť zaplatiť. Tak, musíme si ju označiť. Klikla som si na tú sumu zaplatiť a vyskočia mi možnosti, ako to môžem zaplatiť. Rodičovský príspevok sa uhrádza už iba cez internet banking, proste nezbierame v hotovosti do rodičovského združenia túto sumu. To znamená, že môžete to uhradiť buď cez PayMe alebo bankový prevod. Ja vám ukážem teraz možnosť cez bankový prevod. Klikla som si, zobrazí sa vám QR kód. Ja to zvyknem tak robiť, že si urobím screenshot vlastne tejto obrazovky. A keď idem do môjho účtu cez internet banking, tak vlastne si dám načítať tento QR kód. A tá platba sa mi tam vlastne ako keby preklopí a už dám iba zaplatiť. Takže ja idem teraz von, nebudem teraz realizovať úhradu. Ideme si ďalej povedať, čo tu ešte nájdete. Keď chcete niekomu poslať z pedagógov alebo inému rodičovi správu cez EduPage, tak klikneme sem na červené plusko a máme tu možnosť správa. Takže kliknem si na správu, na obálku, tu si zadáte meno, tak napríklad zadám meno pani riaditeľky Tatiana Uhríková, už mi vyskočila, kliknem si na ňu, pridalo mi ju tam a do ďalšieho rámčeka píšeme text. Dobrý deň. A všetko, čo chcete napísať. Môžete pripojiť aj prílohu. Ukážeme si to, takže pripojiť prílohu. A načítavajú sa vám vlastne súbory, ktoré tam chcete dať. Ja už som teraz nepočkala na načítanie tých súborov. A keď už toto máme zrealizované, napísané, tak dáme pokračovať. A vyskočí nám okno, či chceme odoslať. Áno, ja teraz to len ukazujem. Nejdem odosielať tú správu, takže idem späť. Samozrejme, vy tých adresátov viete pridať viac, ešte som zabudla povedať. Takže zase klikneme sem a môžeme si dokonca vytvoriť aj skupinu adresátov. Áno, kliknem sem, chcem ďalšej kolegyni poslať, vašej triednej napríklad, takže vyberiem si aj ju a už tu mám dvoch príjemcov správy. Áno, idem teda von. Keďže ju nechcem odoslať, tak dám iba zahodiť zmeny. Viete to aj konverzovať, to je ako keby taký chat. A vlastne aj cez toto červené plusko, na ktoré som si pred chvíľou klikla, viete pridať aj žiadosť o ospravedlnenie. Vlastne vyskočí vám také isté okno, ako vám vyskočí v inej časti, keď vám to ukážem. Čiže tu zadáte, prosím o ospravedlnenie môjho syna alebo dcery z dôvodu a uvedíte dôvod. Kliknutím na daný deň si viete nastaviť dátum od a do, že napríklad od pondelka do stredy, celý deň a viete odhlasiť zo stravy a dáte uložiť. Vlastne sa to zobrazí triednej učiteľke v EduPage a máme to v systéme zaznamenané, že dieťa bude chýbať. Zase dám zahodiť zmeny, nedám to uložiť. Zároveň tu viete vlastne zadať aj žiadosti a vyhlásenia. Tieto žiadosť a vyhlásenia vieme zadať zase aj v inej časti v EduPage, ukážem aj to.
Od vás budeme chcieť určite, vás poprosíme o informovaný súhlas so spracovaním osobných údajov. Súvisí to vlastne s GDPR zákonom. Takže je potrebné, aby ste si toto prečítali. Treba zvoliť dátum dole, keď si vlastne zrolujete ten celý text a prečítate si ho, tak zvolíte dátum dnešný a dáte červené tlačítko, kliknete hore vpravo, podať žiadosť vyhlásenie. Ja to teraz neurobím, môj syn to už má odoslané. Idem teraz von odtiaľto. Ukazovali sme si vlastne možnosti cez červené plusko. Čiže ešte raz, viete poslať správu cez červené plusko niekomu z pedagógov alebo z rodičov. Viete zadať elektronickú ospravedlnenku, viete tam ísť na nejaké žiadosti a vyhlásenia. Ďalej, čo sa týka rozvrhu. Keďže ja som si to už v predošlom videu nastavila takto, tak to vidíme trošku ináč, než to štandardne vy budete mať. Vy to budete mať tak, ako sú táto možnosť hneď prvá, také 3 čiaročky. Takže toto sa vám zobrazí aktuálny rozvrh na ten deň, ktorý prebieha, alebo keďže je pondelok a už skončilo vyučovanie dnešné, tak už vidíte na nasledujúci deň. Viete si šipkami preklikávať, áno, a pozrieť si jednotlivé dni v týždni. Samozrejme, vy tam okrem toho, ktorý predmet ste v danom dni mali, vaše dieťa, tak tam uvidíte aj napísané učivo, ktoré tam učiteľ zadá, čo sa preberalo na danej hodine a viete tam vidieť potom vlastne aj domáce úlohy. Tuto ďalej, vedľa tohto zeleného, čo tu máme zelené zobrazenie, tie 3 čiaročky, tento štýl zobrazenia rozvrhu, tak si ukážeme vedľa, keď klikneme, ako to vyzerá. Čiže tu máme farebne rozlíšený rozvrh. Ďalej, keď si klikneme na ďalšie možnosti, kde máme 6 obdĺžničkov mini, tak vidíme vlastne, aké udalosti sú, a keď klikneme na posledný rámček, vlastne našu mriežku, tak uvidíme celý rozvrh bez nejakého farebného rozlíšenia týždenný. Áno? To úplne prvé je denný a posledná mriežka je týždenný rozvrh. Idem von z tohto rozvrhu. Čo sa týka učiva, tu uvidíte tiež nejaké veci, keď tam nahodí pani učiteľka. Známky. Známky zadávajú učitelia, ktorí vyučujú. Prváčikovia zo začiatku, predpokladám, hneď nenabehnú na úplne hneď na známkovanie, ale samozrejme záleží od pani učiteľky. Tu budete vidieť teda zapísané známky v EduPage. Máme elektronickú žiackú knižku vlastne v našom EduPage. Čo sa týka tej dochádzky, sme si hovorili, že viete zadať ospravedlnenku cez červené plusko, ale a máme tu aj v ľavom stĺpčeku pod učivom dochádzka. Takže takisto klikli sme si na dochádzka, pridať žiadosť o ospravedlnenie. Idem von. Fotky a nástenka. Ak pani učiteľka triedna sem zadá nejaké fotografie súvisiace s nejakými aktivitami vašich detí a bude túto možnosť využívať, tak ich tu uvidíte. Neviem teda, či bude komunikovať cez Messenger alebo výlučne cez EduPage. Je možné, že to budete vidieť tu. Žiadosti a vyhlásenia sme si hovorili, že vlastne aj cez to červené plusko, ale klikneme si tu na žiadosti a vyhlásenia, pridať žiadosť a vyhlásenie. Na obedy sú už detičky prihlásené. Informovaný súhlas so spracovaním osobných údajov v súvislosti so zákonom o ochrane osobných údajov GDPR. Takže ten vás poprosíme zadať. Áno, klikneme si, už sme to ukazovali, cez to červené plusko, zadáte dátum a dáte podať žiadosť vyhlásenie. Ďalej si ukážeme pravý stĺpček, napríklad domáce úlohy a písomky. Tu budete vidieť, to sa využíva viac menej písomky, čo sa týka písomiek. Využíva sa to viac menej určite nie v prvom ročníku. Keď pán učiteľ chce dať vedieť, keď bude nejaká väčšia písomka, tak môže sem zadať, aby teda rodičia videli, že treba, aby sa deti pripravili dostatočne a snažili sa pripraviť sa dobre na písomky. Na malé písomky zvyčajne sa nedáva takéto upozornenie, ale skôr na nejaké väčšie z tematických celkov a podobne. Ďalej, platby. Takže tu nájdete všetky platby, ktoré budú predpísané na úhradu online. Jedálny lístok. Viete si tu pozrieť aj jedálny lístok.
Dnes nebol obed, ale preklikaním sa šípkami vľavo vpravo si viete pozrieť jednotlivé dni, čo je na obed. Ako vidíte, na útorok už elektronicky cez EduPage nevieme odhlásiť zo stravy na zajtra, ale vieme odhlásiť dieťa zavolaním vedúcej jedálne a odhlásiť dieťa z obeda, ak nastane nejaký zdravotný problém. Odhlasujete dieťa z obeda najneskôr do 7:30 daného dňa. Ďalej ešte je tu teda ten chat, ale ten predpokladám, že nebudete využívať viac menej, keď tak budete písať správy. A príjmačky na SŠ vlastne sa vás netýkajú. Súťaže, to neskôršie sa vás bude vás zaujímať alebo sa týkať, ale samozrejme môžete si to všetko preklikať a vyskúšať. Keď budete mať nejaké otázky alebo vám niečo nepôjde, neváhajte ma kontaktovať. Verím, že sa rýchlo oboznámite s fungovaním EduPageu a bude to pre vás prínosné. Ďakujem.